sa vo vlaku nájde mŕtvola. Vo vlaku zomrel jeden cestujúci. Zavraždili ho. Najslávnejší detektív. Vrah je tu s nami. Musí konať. Poďme nájsť toho vraha. Pretože vrah... Zobudila som sa na to, že v mojom kupé je muž. Ste si istá, že to bol muž? Viem, aký je to pocit mať v spálni muža. Sa ukrýva medzi nimi. Skutočný vrah je tu. Niekto z vás. Kto vzal do ruky nôž? Najznámejšia detektívka Agáty Christie. Vražda v Orient Expresse. V nedeľu o 20:35 na Jojke.